Dobrý deň, moje meno je Zuzana Vink, ako už Ivan láskavo povedal, a vediem organizáciu, ktorá sa volá Aliancia Fair Play. Je to mimovládna organizácia, ktorá od roku 2002 sleduje dianie na našej politickej scéne a sústreďuje sa na zvyšovanie štandardov v politike, v míňaní verejných prostriedkov formou tzv. Watchdogingu, čiže fungujeme ako strážny pes a teda sa pokúšame demokracie a pokúšame sa upozorňovať na prípady flagrantného porušovania zákonov alebo etických princípov a tieto prípady potom využívame na zvyšovanie tlaku a zlepšovanie prostredia. Naša organizácia v posledných 5 mesiacoch veľmi blízko monitorovala tzv. Kauzu nástinkového tendra, čiže moja úloha v tomto paneli je naozaj sústrediť sa iba na túto kauzu a na poučenia z krízového vývoja v tomto prípade. Predpokladám, že asi všetci viac ako dobre poznáte základné rysy tejto kauzy, ale predsa poviem veľmi stručne nejaké základné fakty alebo základnú genézu a hneď sa aj ospravedlním, že vás tu budem 15 minút nudiť iba hovoreným slovom a neponúknem vám žiadnu vizuálnu pomôcku na sústredenie pozornosti, ale bohužiaľ sme takí vyťažení, že som si nestihla pripraviť PowerPointovú prezentáciu. Takže k tým základným faktom. Ak si spomínate, tak niekedy začiatkom decembra roku 2008 sa verejnosť dozvedela o tom, že existuje takzvaná nástinková zmluva, teda zmluva, ktorú podpísalo Ministerstvo výstavby a regionálneho rozvoja s firmami, ktoré sú veľmi blízke jednému z koaličných lídrov, a síce Jánovi Slotovi. To bol jediný fakt, ktorý médiá priniesli a na tento fakt sa dosť dlho sústredila pozornosť, pretože neboli prístupné žiadne iné verejné dokumenty, ktoré by umožňovali posúvať verejnú diskusiu vopred. Už tento samotný fakt konfliktu záujmov alebo otázky, či firmám blízkym šéfovi z SNS, teda jednej z koaličných strán, ktorá zhodou okolností aj nominovala ministra tohoto alebo zástupcu do tohto ministerstva, bol dostatočne závažný. Napriek tomu tzv. Konflikt záujmov môže byť veľmi dôležitou indíciou, ale nemusí ešte naznačovať, že v tomto procese neprebehlo všetko v poriadku. Preto bolo veľmi potrebné získať aspoň prístup k základným dokumentom, teda k danej podpísanej zmluve a potom k základnému prehľadu naplňania tejto zmluvy. Ak si spomínate, tak ministerstvo asi 2 alebo 3 týždne tajilo prístup k tejto zmluve, nevedeli sa k nej dostať ani mimovládne organizácie, ani médiá a táto zmluva bola na internetovej stránke ministerstva zverejnená až po veľmi veľkom verejnom tlaku a až po tom, ako sa médiám podarilo do tejto kauzy, tak povediať v úvodzovkách, zatiahnuť aj premiéra Slovenskej republiky a dosiahnuť jeho vyjadrenie k tejto kauze. Postupne teda vyšlo najavo, že keď sa zverejnila táto zmluva a otvoril sa priestor na verejnú diskusiu, že prebehol už rok od podpísania tejto zmluvy, čiže Úrad pre verejné obstarávanie, ktorý má dozerať nad zákonnosťou procesu verejného obstarávania, už nemôže zasiahnuť, pretože mu vypršala lehota navrhnúť zrušenie takejto zmluvy v prípade flagrantného porušenia zákona. Postupne vychádzalo najavo, že tender alebo otvorená súťaž o takúto obrovskú zákazku, ktorá môže ísť až do hodnoty 3,6 miliardy korún, to je hodnota operačného programu Technická pomoc. Takže takýto tender alebo otvorená súťaž vlastne neprebehla, pretože sa jej zúčastnilo jedno jediné konzorcium, ktoré zhodou okolností bolo blízke šéfovi koaličnej strany a zhodou okolností vyhralo túto súťaž. A postupne vďaka veľmi podrobnej investigatíve médií a neskôr aj mimovládnych organizácií vyšlo najavo, že Ministerstvo výstavby a regionálneho rozvoja platí za zbytočné položky a platí za veľmi predražené položky. Alebo platí sumy, ktoré sú niekedy až 10 alebo 20 násobne aj viac vyššie, ako sú bežné ceny na trhu. Čiže základné fakty nás vedú k tomu, že na túto kauzu, ktorá je podľa môjho názoru mimoriadne dôležitá, pretože môže naznačovať, akým spôsobom prebieha implementácia fondov Európskej únie na Slovensku, tak na tú prišli médiá
a podarilo sa dosiahnuť nejaký vývoj v tomto prípade alebo vyvodzovanie zodpovednosti len na základe verejného tlaku. Preto ma to vedie k jednej dôležitej otázke, a síce ako sú vlastne nastavené na Slovensku mechanizmy pre verejnú kontrolu a transparentnosť, od ktorých potom možno v mnohých prípadoch závisí, či sa verejnosť vôbec dozvie o závažných porušeniach zákona alebo nie. My sme ako občianska spoločnosť dosť dlho nejakým spôsobom spoliehali na to, že zákonné prostredie alebo legislatívne prostredie, ktoré umožňuje transparentnosť, je na Slovensku naozaj veľmi progresívne, je oveľa lepšie nastavené ako dokonca nielen v našich susedných krajinách, ale niektorých starých krajinách, členských krajinách Európskej únie, starých vyspelých demokraciách. A tento prípad, podľa môjho názoru, a toto už berte prosím ako súčasť síce hodnotenia, ktoré je podložené monitoringom a faktami, ale je subjektívne, pretože sme boli organizácia, ktorá sa venovala tomuto prípadu veľmi podrobne, tak podľa môjho názoru sa tento prípad ukázal, že implementácia základného ústavného práva na prístup k informáciám sa dostala asi 10 rokov dozadu. Čiže nielen my v našej organizácii, ale aj občianska spoločnosť má pocit, že sme sa vrátili do doby temna, do doby, keď ešte neexistoval zákon, ktorý umožňoval v mnohých bodoch, ktorý teda umožňoval prístup k takýmto verejným informáciám. Naznačuje to nielen to, že Ministerstvo výstavby a regionálneho rozvoja dlho utajovalo zmluvu, ale neskôr ďalšie dlhé mesiace utajovalo aj ďalšie veľmi dôležité dokumenty, ktoré boli spojené s týmto tendrom. Aliancia Fairplay si najprv vyžiadala základný prehľad faktúr, ktoré boli odovzdané firmami víťazného konzorcia pre ministerstvo. Dostali sme tento základný prehľad faktúr po nejakých urgenciách, ale predsa sme ho dostali. 3 týždne na našu žiadosť prišla na ministerstvo žiadosť denníka SME, ktoré si žiadalo prehľad vyplatených faktúr. A keď sme si porovnávali tieto 2 základné prehľady, tak sme prišli na to, že v nich existujú základné nezrovnalosti. To znamená, že informácie, ktoré boli neskôr sprístupnené pod verejným tlakom denníku, sme sa nezhodovali s informáciami, ktoré boli sprístupnené nám. Napokon sa nám začali ozývať ďalší ľudia, ktorí robili v tejto sfére akademický prieskum a výskum, a zistili sme, že ani informácie, ktoré boli zverejnené obom týmto subjektom, sa nezhodujú s ďalšími informáciami, ktoré od toho istého ministerstva dostali tieto štruktúry. Čiže pre nás potom vystáva z toho jedna veľmi základná otázka, že na aké informácie sa môže potom verejnosť spoľahnúť a na základe čoho vôbec môže kontrolovať dodržiavanie zákona ministerstvami, ale aj ďalšími orgánmi štátnej správy. Neskôr sme sa dostali do situácie, táto situácia si vyžadovala kreatívne riešenia, kedy sme sa museli pokúsiť vyžiadať si základné informácie o implementácii tejto zmluvy aj od štátnej pokladnice, čiže od subjektu, ktorý má monopol v sfére štátnych a verejných peňazí, čo sa týka preplácania položiek v mene jednotlivých ministerstiev, nemôžu a nemajú to robiť ministerstva samotné. A zistili sme, že na Slovensku ako keby neboli vyjasnené úplne základné pravidla implementácie zákona a že zo štátnej pokladnice nám odmietajú sprístupniť akékoľvek informácie. Toto bol fakt, ktorý nás veľmi zaskočil, pretože sme si mysleli, že po 8 alebo 9 rokoch, čo existuje zákon o slobodnom prístupe k informáciám na Slovensku, sa takéto základné a flagrantné porušovania zákona už nemôžu diať. Žiaľ, dejú sa. Neskôr náš monitoring odhalil aj to, že aj v samotných zákonoch ešte existuje medzera. Tento prípad je toho veľmi dobrým príkladom. Znova, existuje medzera v zákone o verejnom obstarávaní, ktorá je tam doteraz, a ktorá umožňuje, aby štatutárny zástupca obstarávateľa alebo verejného obstarávateľa utajil výsledok verejného obstarávania, ak sa jedná o neprioritné, tzv. Neprioritné služby. A toto bola práve klauzula, ktorá umožnila ministrovi Janušekovi ako šéfovi ministerstva výstavby a regionálneho rozvoja v podstate oddialiť zverejnenie tohoto tendra alebo tohoto škandálu o vyše rok.
čím sa vlastne, iba si dovolím pripomenúť, stalo aj to, že Úrad pre verejné obstarávanie už nemohol výrazne zasiahnuť do tohoto procesu. Ďalšia časť monitoringu odhalila aj to, že podpisovateľ tejto zmluvy alebo iniciátor tejto zmluvy sa odvoláva na list šéfky kontrolného útvaru Úradu pre verejné obstarávanie, ktorí mali údajne vykonať kontrolu v tomto tendri v lete v roku 2008 a potvrdiť legálnosť priebehu implementácie tejto zmluvy aj toho tendra samotného. A neskôr sa dozvedáme, že tento list bol podpísaný zodpovednou osobou bez toho, aby na Úrade pre verejné obstarávanie prebehla zákonná kontrola podľa zákonných postupov a že táto daná osoba vlastne prekročila svoje právomoci aj vnútorné postupy na to, aby takýto list napísala. Ďalej ten monitoring odhalil, že ministerstvo financií v podstate od leta malo veľmi podrobné informácie o nedostatkoch v tomto tendri a o tom, že niektoré platby z tejto zmluvy nemôžu byť preplatené z fondov Európskej únie ani nebudú žiadané na preplatenie, pretože nespĺňajú základné náležitosti alebo dokumentácia nespĺňa základné náležitosti. Ale ako si sa o týchto zisteniach ministerstva financií nedozvedela verejnosť alebo ako keby sa nedostali do správnych rúk alebo ak sa aj dostali, tak tie správne ruky nepovažovali za dôležité konať. To isté, čo som povedala, alebo teda to moje hodnotenie, ktoré sa týka implementácie prístupu k informáciám, tak sa vzťahuje aj na akýsi základný štandard alebo pocit z toho, akým spôsobom, alebo aké štandardy politickej kultúry máme na Slovensku. A podľa môjho názoru tento prípad veľmi, veľmi intenzívne poukazuje na flagrantnosť porušovania tých pravidel, na takú ostentatívnosť, také vyvolávanie dojmu nedotknuteľnosti, ako keby zodpovedné osoby, ktoré takýmto zásadným spôsobom premrhajú peniaze daňových poplatníkov Slovenskej republiky, ako keby vyvolávali dojem, že sú nedotknuteľné, ako keby sa vlastne verejnosti a nám všetkým vysmievali do tváre a tvrdili, že môžeme robiť čokoľvek a napriek tomu sa nám nepodarí dosiahnuť nápravu. A dovolím si tvrdiť, že keby podľa môjho názoru táto kauza nemala taký rozsah, aký mala, keby nemala také obrovské porušenia zákona, keby sa nejednalo o taký balík peňazí a také vysoké väzby alebo väzby na vysokú politiku, tak si myslím, že tá zmluva by doteraz existovala a tá verejnosť by nemala dostatočnú silu na to, aby zabezpečila nápravu. A to ma vedie ku konštatovaniu, že možno takýchto zmluv existujú desiatky a stovky na Slovensku a v malom sa postupne deje to, čo sa udialo v tomto nástienkovom tendri. Ďalším takým môjim sklamaním je, že po takomto obrovskom tlaku, po ingerencii Európskej únie na tej najvyššej úrovni, teda po ingerencii komisárky, sa podarilo dosiahnuť iba kozmetické opatrenia, čiže musel odísť minister, bola vyvodená iba základná politická zodpovednosť a bol v podstate nahradený človekom, ktorý bol pravou rukou ministra v implementácii tohoto tendra. A napriek tomu, že podľa môjho názoru sa podarilo dosiahnuť vyvodenie politickej zodpovednosti iba vďaka Bruselu a vďaka Európskej komisii, tak je vidno, že aj Brusel je od nás príliš ďaleko vzdialený a má toho príliš veľa na pleciach. Má príliš pomalý kontrolný mechanizmus a to ma teda veľmi napĺňa pesimizmom o tom, že ako efektívne sú vôbec implementované európske fondy na Slovensku. A ešte poslednú poznámku, ak si môžem dovoliť. Tak myslím si, že v krajinách s takýmto nízkym štandardom politickej kultúry a kontroly, pretože si myslím, že ten prípad poukázal aj na to, že u nás zlyháva systém brzd a pák na Slovensku, tak by možno stálo za to aj zo strany Európskej únie, ale aj zo strany občianskej spoločnosti a občanov Slovenskej republiky pouvažovať nad tým, či sa neodkloniť sústredenosť od budovania formálneho systému čerpania eurofondov na prísnejší mechanizmus kontroly
možnej korupcie týkajúcej sa eurofondov, pretože si dovolím povedať, že v krajine, kde všetky vstupne ovláda politika, tak tento obrovský balík fondov Európskej únie je podľa môjho názoru príliš veľkou korisťou pre, alebo príliš veľkým lákadlom pre rôzne skupiny, ktoré by ho chceli zneužiť. Ďakujem vám pekne za pozornosť.